Najskôr sa vráťme k vlaňajšej vinohradníckej sezóne v Skalici a okolí. Zaujímavosťou skalického vinohradníckeho rajónu je, že v ňom nenájdeme klasické vínne pivnice, ale vinohradnícke búdy. Mnohé sú veľmi staré a majú až vyše 300-ročnú históriu. Je medzi nimi vzácna vinohradnícka búda, ktorá patrila opernému spevákovi Jankovi Blahovi. Napriek tomu tu podobné podujatia, ako sú dni otvorených pivníc, malokarpatské vínnej cesty začali organizovať iba nedávno. Po rozpačitých začiatkoch pred 5 rokmi iba so 135 návštevníkmi zaznamenali na záver minulého roka v Skalici výrazný úspech. Na podujatie Deň otvorených vínnych búd prišlo rekordné množstvo až 1400 návštevníkov. Predseda občianskeho združenia Vínna cesta Záhorie Ľudovít Branecký. Tak áno, akože keď ste tu spomenuli aj tú malokarpatskú vínnú cestu, tak si ešte veľmi dobre spomínam na stretnutie s pánom Pavelkom, keď sme vlastne išli k nemu na nejaké skúsy, keď sme chceli robiť 0. ročník a on vtedy nám hovoril, že nebuďte z toho sklamaní, keď budete mať málo návštevníkov. My sme tiež začínali s pár návštevníkmi, no a presne to sa nám stalo. Ale to je vlastne to vyvrcholenie toho, že už tá aktivita je tak známa, že už sa nám vlastne tí návštevníci hlásia a tešia sa na to, že sa s nami stretnú a naopak my sa tešíme, že sa stretneme s nimi. Naozaj sme boli s tým dňom otvorených búd v Skalici veľmi spokojní, ale okrem toho aj tie ostatné aktivity, ktoré sme zaviedli u nás, sú veľmi úspešné. Milo bol prekvapený vysokou návštevnosťou na vinobraní v Smrdákoch, kde bolo veľa kúpeľných hostí, ktorí v podstate tam zažili krásne poobedie. Rovnako tak na martinskom otváraní mladých vín alebo na svetení mladých vín, takže to všetko sú úspešné aktivity. Možno povedať, že o úspešnej vinohradníckej sezóne a o tom, aká bude úroda hrozna, sa rozhoduje už teraz. Vo Viniciach totiž vrcholí zimný rez viniča. Pri tejto práci som vyrušil skalického vinohradníka Ľudovita Horváta. Strihám vinohrad, ktorý je opadnutý, si nachystám vinič tak, aby som tam nechal 2 tažne, ktoré potom ešte budem upravovať. Keby ste toto neurobili a nestrihali ten vinič, tak čo by sa stalo, keby ste to nechali bez zásahu? No, vinič je rastlina lianového typu a táto potrebuje práve že pravidelne strihanie, lebo rastlina by prerostla, nebolo by to možné dávať do dráteniek, nebola by tam v podstate tá úroda, alebo rastlina by chátrala. Vinohradníci hovoria, že radšej menej tých strapcov hrozna a kvalitnejšiu úrodu. A toto sa dá práve regulovať aj tým rezom? Samozrejme, podľa odrody musíme strihať, aby sme pri silno rastúcich odrodách viniča nenechali dlhé tažne, tým by sme ker mohli preťažiť. Mali by sme síce veľkú úrodu, ale by tá kvalita tých buketných látek a toho dobrého, toho cukru bolo ďaleko menej. Vinohradnícky rok skalických vinohradníkov však odštartoval už počas fašiangov v tomto mesiaci februára. Aké prvé tohtoročné podujatie pripravilo občianske združenie Vínna cesta Záhorie, spresňuje predseda Ľudovít Branecký. Ples, fašiangový ples Vínnej cesty Záhorie. Po tom fašiangovom plese chceme vlastne rozšíriť aktivity okolo oslav svätého Urbana, kedy budeme prvý ročník robiť aj Urbánka ve Skalici. No a už potom otvorené búdy Radošovce, deň otvorených búd na Vínnej ceste Záhorie v Skalici. Naozaj z tých mnohých návštevníkov už dneska máme také, by som povedal, malé priateľstvá, že keď tí ľudia prišli 5. krát, pýtajú sa, tak co máte nového? A to je na tom veľmi príjemné.